Náš jedinečný model je spojením elegancie a modernosti, ktorý dodáva interiéru neopakovateľný charakter. A čo ho robí takým výnimočným? Dvojitá tabuľa skla, pod hlavnou plochou zrkadla sa nachádza tabuľa s krásnym modrým vzorom, ktorý dodáva hĺbku a originalitu. Je to detail, ktorý robí vaše zrkadlo niečím viac než len odrazom. Sklenený rám, klasický, elegantný a čo je najlepšie, môžete ho prispôsobiť svojim potrebám. Väčší alebo menší, vy rozhodujete, ako najlepšie zapadne do vášho interiéru. Mramorové vzory, čierno-strieborné alebo čierno-zlaté pre milovníkov elegancie a luxusu. Odtiene modrej pre fanúšikov moderných a pokojných aranžmánov. Jemné ružové, ideálne do ženských a útulných interiérov. Hlboké zelené pre tých, ktorí milujú prírodu a harmóniu. Vďaka rôznorodým vzorom a možnostiam personalizácie nájdete zrkadlo ideálne pre váš interiér. Pozrite si našu kolekciu a vyberte si zrkadlo, ktoré zmení váš byt.